Plameňová skúška je zábavná analytická metóda, dodnes v chémii používaná na jednoduché stanovenie prítomnosti katiónov. Verte mi, používam ju aj v práci ako dôkaz, keď treba. Pripravili sme si pre vás tieto zlúčeniny obsahujúce katióny kovov prvej skupiny periodickej tabuľky. To je hentá hľa tuto. Okrem hentoho tu, ten kebyže mám, tak... Si vás kúpim všetky. Na prvý pohľad sú všetky látky bielej farby a bez nápisu by neboli rozpoznateľné. Plameňové skúšky sú teda na to, aby sme tieto látky jednoducho rozoznali. Ako prvý tu máme lítny katión. Lítny katión farbí plameň do červenej farby, ktorú tiež nazývame karmínová červená. Takto to vyzerá, keď horí vaša Tesla. Nasleduje sodný katión. Sodný katión má výrazne žltú farbu v plameni. Jeho jóny sa kedysi používali v lampách pouličného osvetlenia. Čo vy viete, možno ich máte stále na uliciach dodnes. Tretí v poradí je draselný katión. Draselný katión zo začiatku horí na žltú farbu, ale keď sa počase zohreje, ukazuje sa, že farba sa mení do ružovo-červenej. Ako štvrtý tu máme rubídny katión. S rubídnym katiónom sa bežný človek stretáva dosť vzácne. Rubídny katión farbí plameň do rúžovej farby. Táto rúžová farba je o dosť výraznejšia na kamere, než ju vidíme voľným okom, pretože rubídium má emisné spektrum na začiatku infračervenej oblasti, čo lepšie zachytáva mobilná kamera než naše oči. V realite pozorujeme menej sítú rúžovú farbu. A ako posledný z tejto skupiny máme cézny katión. Cézny katión farbí plameň do fialovej. Zo začiatku nastupuje ružová a postupne prechádza do fialovej. Cézium je pomerne vzácny chemický prvok a ročne sa ho na svete vyťaží na priemyselné účely iba 5 tón. Na záver sme pripravili všetky tieto skúšky naraz, aby ste videli rozdiel vo farbách v priamom prenose. Pripravíme si metanol, pridáme ho ku každému katiónu, shaky with no breaky, ponalievame do misiek, zapálime metanol a voilà, pozorujeme nádhernú reakciu. Lítium nám trošku zaspalo, tak ho musíme prebudiť. Vidíme sa u ďalšieho videa.